Hosti, hosti! Poď sem! Počuješ? Čo to tu stváraš na mojej hati, ty trhan? Ha? Tu máš! Tu máš! Zobraš a pás! Mamička moja! No, poma! Budeš to robiť? No! Mama! Mamička moja! Mama! Čo je? Rudko! Bože môj, dieťa moje! Počkajte, veď sa náš Jirguš s vami poráta! Jo, ale otec! Poďme! Sopliak, aký si! Jirguš! Jirguš! Dieťa moje! Dieťa moje! Čo ti to? Čo sa stalo? Tam, sečeň! Ja ho zabijem. Rudko, dieťa moje, kde ťa boli? Kde? Pôjdem za ním. Do postele pôjdeš. Sečeň je bohatý človek, deti moje. Stavia veľké domy. A z hate si odváža piesok. A čo mu z neho ubudlo? Jirguš mu ukáže. Ježišmaria, len to nie. Jirguš má dobré srdce. Dúfam, že sa nepodá na otca. Ako by aj mohol. Nič o ňom nevie. Nech sa páči. Sme na mieste. A na budúce mi oznámte, keď sa vyberiete do týchto končín. Som vždy k vašim službám, slečná Evička. Ale, pán Arnold, to bol iba žart. Máte vôbec nejakú zbraň? Vy ste ho nevideli. Ale ten strašný pohľad. Nepreháňa, Irma. Mne sa páčili práve tie jeho smelé odvážne oči. A jeho zuby si si náhodou nevšimla? Boli vlčie. Ale nestrašte, Irmuška. Vítajte, pánstvo. Čakáme na vás so živánkou. Čo vás tak zržalo? Ale nič. Museli sme sa vrátiť do mesta. Tu pre pána obchodníka Fischera. Aby nám ukázal cestu. Vážne, čo sa stalo? Prepadli nás voci. Jeden. Jirguš sa tuším volal. Jirguš? Jirguš Lapin, veď toho ja poznám. Kamarát z detstva. Neraz sme spolu horu prebrúsili. Nemáte sa čím chváliť. Čítať a písať som ho učil. Ten veru do školy nechodil. Ale prosím vás. Čo zasa vyviedol? Neprišli sme sa sem baviť o nejakom
Radšej nalejte. Jerguš, ten sa mestskému kabátu radšej vyhne. Chudáčik. Váš otec je doma, pán Lepieš? Je na obchôdzke. Ak vám však ide o ďalšie dodávky dreva, môžem ho zastúpiť. To povedz, ktorá? Evička? Alebo Irma? Ale aby sme si nelezli do kapusty. Chápeš? Slepý Turan. Neboj sa, bača. Nikoho nemám v petách. Prišiel som k tebe zgegnúť. Chlapi, ak si z Boha, dajte vypiť. Ste slepý Turoň? Veru tak, chlapče. Slepý Turoň. Tak ma nazvali žandári, čo hľadali moju stratenú stopu. Ale teraz neprejdú, nechajú ma zgegnúť. A mohli by ma radšej lapiť a odviesť do špitála, aby som skončil ako človek. Nikdy som nepomyslel, že takto môže vyzerať obávaný zbojník. Veru tak, Jerguško. Ako? Vy ma znáte? Musíte teda vedieť, ako to bolo s mojim otcom. Mal by si ísť radšej po žandáru. Nech ma zoberú. Nech ma zoberú. Nikoho na tom svete nemám. Turoň. Musím to vedieť! Pustite! Dušu z neho vypustíš, nevidíš, že mu dohára! Na tvojom mieste by som sa radšej na nič nepýtal! Preboha, aspoň gok! Najprv poviete! Dobre teda. A potom ma môžeš hoci aj zabiť. Tvoj otec, môj kamarát, spolu sme zbíjali. Pohádali sme sa o korisť. A potom sme ho zabili. Ja nie, ale kamaráti, všetci sú už pod zemou, už je iba rogožník. Ja som ho udrel iba raz, ale rogožník mu ublížil. Rogožník. Vtedy si bol ešte malý, ako snežienka. Jerguško, podobáš sa na svojho otca. Daj pozor, aby si lepšie pochodil. Čo dobrého nám nesieš, Holgárko? Ale
Nič dobrého. Jerguša nám páni zovú. Ja? Kristužád. Jerguš! Jerguš! Čo zlého si zas vykonal? Hýbajže sem. Nebojte sa, bača. Na vojnu ho zovú. Čože? No, už je to tak. Bude vojna, lebo nám rezabili následníka trónu. A čo nás je do toho? My sa máme za ňo byť, či ako? Pekná robota, Bohu prisám. No. Tak to nemení ani nášho Paľka. Malaška, lyžička, miska. Budem jedávať z tvojej misky. Ak bude čo? A pišťalka z bazového dreva. Na, tvoje. Hlas má ako agátový med. Agátový med. Čmár, nože nalej, nak sa pomerím s macochou. Domov! Marš! Na teba rastrám! Čuš! To si korhen, jeden prostý, aj ty! Cundra, raz ťa aj tak zabijem. Je ten oný následný trónu nám neboj nejaká rodina. Preto sa nemáme čo zaňho byť. Paľo môj zlatý. Pozor na reči, divočiak. Všetci patrite pod moju richtársku palicu. Ráno odvediem mládencov do mesta, do kasárny. Do rána ešte ďaleko, pán richtár. Hej, Maťo! A teraz tú našu! Ej, doliny, doliny, prečo? Jerguš! Paľa, počkaj. Zuzka neprišla. Mama nám ležia. Nevidel som. Dobrý večer, Zuzka. I vám, ujo košalkuľa. Vospolok, chlapče, vospolok. Prišiel som sa rozlúčiť. Pekne od teba. Neboj sa, už zaspali. Poďme radšej von. Bála som sa o teba, keď si bol tam hore. Ale teraz sa budem ešte viac.
Veď sa ti vrátim. Pozri, čo som ti priniesol. Ako tvoja hlava, Jirkuš. Čudná, tvrdá. Nik nevie, čo sa v nej deje. Ani ma poriadne neobjímeš. Ľudia vravia, že si... Čo vravia ľudia? Že si samotára, že skončíš ako tvoj otec. Nik nevie, ako skončil. Ale ja raz otcovo tajomstvo odhalím. Nik mi nezabráni. Jirkuš, nehovorme už o tom. Priatelia, dnešný večer znamená pre mňa radosť i žiaľ. Zasnubujem dcéru a lúčim sa so synom. Ale rád si plním tieto svoje povinnosti. Na vaše šťastie, deti. Ja viem, syn môj. Hore hlavu. Chcem byť na teba hrdý. Tak, tak. Prepáč, brače, že sme si vybrali práve tento deň. Ale veď vieš, že rodina už nebude tak skoro pohromade. Chlapec je trochu precitlivelý. To má po nebohej matke. Má na veci svoj názor. Najradšej by sa na všetko vykašľal. Eva! Chápem, pán staviteľ. Ale prečo ste svojho syna nevyreklamovali ako ja nášho Arnolda? To je predsa jednoduché. Nie som špekulant. Viem, čo je moja povinnosť, keď je vlasť v nebezpečenstve. Vlasť? Pardon, pardon. A kto by ochránil majetky, keby všetci odišli na front? Cítim sa práve takým vlastencom ako vy, a keď bude treba, dokážem to. A vyprosím si takéto reči. Eva. Evička. Eva. Nechajte ma. Ale prečo? Kupujeme v dedine kaštieľ. Naše zásnuby musia byť už v ňom. Kúpte si hoci aj hrad, ale mne dajte pokoj. Aj múka je plesnivá. Aj slanina. Aj. Okrádajú nás. A naši synovia. Počuli ste. Vraj synovia. I keď je nevlastný, je môj. Mohlo by sa mal u vás lepšie. Hanba. No len vy nezapárajte. Nemáte na fronte nikoho.
A ukrádať sa také! Rozumiete? Ticho! Komu sa nepáči, nech ide nakupovať do mesta. Nevďačníci. Meste to majú stokrát horšie. Keby ste ma obslúžili, vy, pán Fischer. Na bok! Uhni! Čvárka jedna mizerná. Mamička! Arnold! Rýchlejšie. Počuj, bol tu komisár. Ani nie si zvedavý, čo chcel? Potrebujú ma do domobrany, to sa predsa dalo čas. No, dostaneš uniformu a samozrejme aj dôstojnickú hodnosť. Kedy? No počuj, vieš, čo to znamená? Poriadok. A to bez uniformy nejde. Koňa! Idem do mesta. Teraz im ukážem. A čo bude s obchodom? Potrebujem tovar. Veľa tovaru. Budeme ho mať. Práve teraz ho budeme mať. Ja to už nevydržím. Stoj! Nevydržím to. Prečo ťa to? No, to skúsime. Chceš, aby ťa degradovali? Sisto, radšej skápať! Spamätaj sa! Spamätaj sa! Nechaj ma! Dobrý večer. Vítaj, Zuzka. Máš do svojho trápenia a predsa si prišla. Ešte bolí? Ruku si od zápestia necítim. Mali by ste do špitála. My na to nemáme, dievka moja.
Čože? Ruka sa zahojí. Ale tebe, matku a brata už nikto nenavráti. Také je to nešťastie. Ani my o Jerušovi nič nevieme. Neplačte, mamička. Možno aj on ako váš Jožko. Keby bol padol, prišlo by písmo. Kým nepríde, máme nádej. A čo tvoj otec? Trápia sa. Nevládzu. Ideme všetko predať a kúpiť vyšný mlyn. Chudák. Úfa sa, že na novom mieste zabudnete. A čože si tam bez chlapa počnete? Ten sa mi pozdáva. Zomrela by som. Počkajte, škulibovci. Prednosť majú poškodení. No a my sme akí? Náš Jakub. Tu na košarkuľa. Prišiel syna. Vyberie si prvý. No čo rozmýšľaš? Vyber si zdravého a mocného. Veru, veru, aby bola aj mladej na úžitok. Ty si už ty bosorka. Keď ja by som dvoch, pán Fischer. Pán poručík Fischer. Dvoch, pán poručík. Mám mlyn. Len na jedného máte právo. Za druhého by ste museli zaplatiť. No, počuli ste to? Ticho, ticho. Ticho! Nezdržujte košalkula. To kto si ber? Len či vie robiť? Ukáž ruky. Hej, počuj! Ako sa vlastne voláš? Tvoje meno, počuješ? To teba do toho. Hlavná vec je kresťan a vie robiť. Alebo si nemý? Josip, Josip! Počuli ste, vraj Josip! Ako náš Jožko. Hej, a odkiaľ si? Srb alebo Ukrajinec? Tak vraj ideš priamo z frontu. A že vieš niečo o mojom synovi. No, takých tu už bolo. Vymýšľali si len, aby niečo dostali. Pokladal som si za povinnosť, pán staviteľ. Nemám čas. Poveď, čo vieš, ale stručne. Hovorte, pán Kakuliak. No už teda, váš Ondrík bol v našej rote. Spolu sme... Čože? Hádam, len nechceš povedať, že ste sa kamarátili. On je predsa dôstojník. Bol. Keď odmietol ísť do útoku, degradovali ho. Čo to táraš? To si vyprosím! Neverím ti. Neverím. Prosím vás, povedzte všetko. Vidím, že som k vám nemal chodiť, slečna. Ale ako pamiatku na ňo som vám priniesol
toto. Ondrik. Môj syn. Môj jediný syn. Nie, ožije. On musí žiť. Nežije vám. Padol. A nie sám. Pri Piave zahynulo 10 000 ľudí. Postrieľaní, utopení. Tam zostali, tam! Zabili ho. Psi! Nepochovaní. Bez hrobov. Ale váš Ondrík, toho sme pochovali. Mám na to aj svedka. Jerguš Lapín sa volá. Jerguš. Áno, viem, čo je moja povinnosť. Dobre, o 5 minút. Ale nech nejdu do domu. Nech počkajú v záhrade. Otvorte. Jerguš, syn môj drahý, stokrát som ťa oplakala, ty si zdravý, celý. Mama, čo sa vám stalo, mama? Jerguš. Hanka! Manulieka moja. Jerguš! Vítaj. Jerguš! Rudko! Ukáž sa, ale si zmocnel. Ona sa už skončila. Nechaj ho vydýchnuť, ty pochádza. Jerguš. Čo si nám doniesol? A čo by si chcel? Veď vydrž. Aspoň na okoštovanie. Jedzte. A vravte, ako žijete. Nuž. Kde máš výložky a metále? Povedali, že si hrdina, že ťa povýšili. Neviem, čo vám nahovorili. Ale ja mám toho svinstva už plné zuby. Ušiel som z frontu. A už sa tam nevrátim. Ušiel. Pane Bože. Budú ťa hľadať. Prenasledovať. Rozhodol som sa. Na vlastnú pesť. Poznáš ma? Alebo si slepý? Poznám ťa, Arnoldko. Mať si mi dokalíčil. Ty zver! Zvoník! Jerguš!
chlapčíka! Je po ňom! Mrcha zelina neskápe! Dýcha. Žije. Bež a viac sa tu neukazuj. Musíš sa skryť. Hore ťa nezradí, chlapče. A o našom Paľkovi si nič nepočul. A náš Jakub žije? Neviem, nebol som s nimi. Ak sa Paľo vráti, vie, kde ma nájde. Zbojník. Však ja ťa dostanem. Nedotýkajte sa ich! Zemi! Zemi! Desiatník Jeruš Lapin. Mene zákona pôjdete s nami. Zviažte ho. Syn môj! Mama! Dostali ste ma. Krvácali sme spolu na fronte a tu prenasledujete takých bedárov ako ste vy, zaslepenci. Anka, zajdi za Zuzkou do mlyna. Povedz, že som zdravý a že na ňu myslím. Nezabudni! Valaška je v dubine, Rudko! Boh vás potrestaj. Bože môj! Čo? Dávno sme sa nevideli. No. A už sa ani tak ľahko neuvidíme. Čo? Zvesiť a poliať vodou! Rozkaz, pán poručík. A potom opäť vyviazať! Som je zle. Prišiel som za vami. Vybrali ste si nevhodný čas. Áno. Vždy je všetko proti mne. Naozaj nechápete, čo sa stalo? Prirodzené. Váš brat. Prijmite, prosím, moju úprimnú sústrasť. A aby som nezabudol, povedzte, prosím, pánu otcovi, že mu ďakujem za jeho pomoc. Nerozumiem. Pomohol nám zadržať veľmi nebezpečného zbeha. A čo s tým má môj otec? Nič. Iba zavolal. Prečo mi to hovoríte? Prečo mi chcete znechutiť celý život? Ja vás nenávidím. Nenávidím vás. Prosím ťa ešte. Prosím ťa. Toto je naša posledná príležitosť. Vládzeš ešte? Nevládzem. Musíš. Nie. Nechce s nami ani žiť. Tak potom. Zbom, kamarát. Rázni, zastrelia ťa. Poplach! Poplach!
Zajtra by bolo treba ísť na sená. Nechaj. Už som aj tak v tom. Otec ma vyženie. Nevyženie. Vojna sa skončí a on bude mať vnuka. Pane Bože, ty si kradol. Odkiaľ si to priniesol? Kde bolo, tam vzal. Nemudruj a radšej pomôž. Celá jalovička. Deti, deti, prídu žandári, zaspadneme do nešťastia. Nenechám vás predsa skapať hladom. Komora je prázdna. Dobre, schováme. Nik nenájde. Bola som v mlyne. No a? Možno sú to len klebety. Veru tak. Jalovička zmizla bez stopy. Kašlem ja na tvojho Fischera i na jeho jalovicu. Očka, Jakub, mňa to zaujíma. Ale mňa nie. Vyhondiem sa na celú dedinu. Dám sa najať do národnej gardy. Hej. Aj tebe tak radím, páno. Dobre tam zaplatia. Na nič sa nepýtajú. Macocha ma vyhodila z domu. Ale ja jej ukážem, zmíji. Dobre, dobre. Rozprávaj radšej o tej garde. Veru, tak je. Viem ja, že potrebujú chlapov. Zakladajú nový oddiel. Neuľutujete? Nie, nie. Veru, tak. No a tešte sa. A rozkážte voľaču ja vašu dušu. Ozvi sa, Jerguš. Viem, že si tam. Páňo! Podaj ťa! Aj ty si im zdúchol. Nezdúchol, ale mal som šťastie. Čistý priestrel pľúc. Pustili ma. Ani skrývať sa nemusím. Aj papiere mám. A na čo sú ti papiere? Vojnu aj tak šľak trafí. No, to môže ešte trvať. Kým sa vojna skončí. To sa chceš tak dlho skrývať? No a čo mi neostáva? No? Núdzu, ako vidím, nepoznáš. Pochúťka. Jerguš, čo chceš teraz robiť? Neviem. Ja by som vedel. My ti musíme vymyslieť voľaké meno. Sem sa, rodáci. Páľo! Čuš, nehovor mená.
Pamätaj, že tento človek sa volá Tmavý Urda. Nikdy nesmieš vysloviť jeho pravé meno, lebo... No, no, no. Poďme na novo. 10. Eso berie. Na novo. No tak poď. A prebi. 7. 10. Červen berie. Na uniformy ťa ľahko navlečú. Ale vyskočiť z nej potom nedovolie. Nemudruj, Urda. Uvidíme, čo dovolia. Sú radi, že sme prišli. A ja ti vravím, že to bude špinavá robota. Štyk! Pozor! Počuli ste ma za všivova, tak čo je? Veľte pohov. Nech sa upravia. Pohov? Upraviť sa. Vyzeráte ako strašidla, ale ja vás naučím. Opasok? Prišijete si gombík? Toto je čo, he? Vojaci, som kapitán Kirti a dúfam, že budeme spolu dobre vychádzať. Našou úlohou je strážiť vojenské sklady a udržiavať poriadok v meste. Do konca vojny ostanete v armáde ako dobrovoľná národná garda na ochranu životov a majetku počestných uhorských občanov. Vopred vám ďakujem za službu vlasti. Pokračujte. Pozor! Bol pozor. Povedal som, že bol pozor, ale ja vás naučím vážiť si šarže. Povaľujete sa tu ako prase! Kto by sa aj, pán Rotný? Ploštice nás vycicajú. Nedá sa zaspať. Výborne, Škuliba. Dnes v noci sa vyvetráš na stráži. Boha ti, bohového. Potreboval by som nejakého inteligenta. Je taký medzi vami? Ja, pán Rodný. Ty si inteligent. V civile som financ, prosím. Aha. A inak... Čo inak? Som z veľmi dobrej rodiny. No výborne. Ako financ musíš mať iste dobrý rypák. No pôjdeš vypucovať hajzle. Čo to tam len zvláčaš? Ostaň do rána. Nemôžem, mama. Hľadala ťa tu jedna slečinka. Môj žolt, zíde sa vám. Vravela, že sa presťahovala z mesta sem, do horárne. Strechu treba opraviť. Eva. Pýtal som na teba Jerguš Lapin. Jerguš, kde je? Nesmie sa veľmi ukazovať. Irmuška, pozri, toto som ti priniesol. Idem. Tu ostaneš. To je škandál. Čo ťa do toho? Pusť ma. Za takým niktošom. Nemáš v sebe ani kúska hrdosti. Na čom si my dve ešte môžeme zakladať? Mám už dosť tvojich rád. Všetkého! Kde je Jerguš? Jerguš! Jerguš!
toho nemám, Jirkuš. Kto sa hlási dobrovoľne? Nikto? Tak dobre. Vystúpia ešte títo dvaja. Na môj povel, odistiť zbraň. Chváľme pripraviť. Vojna sa skončila! Počujte si tu pána kapitána! Vojaci, vojna sa síce skončila, ale... Vlas nás potrebuje! Vypukli vzbúry a rabovačky! Rotmeister, kto chce odísť, nech ide. Kto ostane, neolutuje. Rozchod! Rozchod! Utekajte, je po mne. Všetko mi rozkradli, všetko. Celý môj majetok. Treba privolať pomoc mesta. Kufre do pivnice. Zamknite kaštieľ, rýchlo, rýchlo! Zbytočne, je ich sila. A vedie ich Jirkuš Lapin. Jirkuš Lapin. Chlapi povinášajú veci a spravodlivo sa rozdelíme! Na každého sa ujde! Stojte! To sa nemalo stať, syn môj. Páni sa pomstia. Nebojte sa, mama. Mám doma pušky. Syn môj. V každom dome sa nájde zbraň. Nedáme sa. Či som ťa tak vychovala? Oh.
Aha. Zlato, čo dávno pred rokmi pokradli zbojníci grófom z Turej Lúky. A čo sa ho nahľadali? Jermuš! Jerguš, tvoj otec by o tom vedel rozprávať. A ty, krčmár, teluch, teluch, ty si v tom nemal prsty? Zle, Jerguš. Mladý Fischer to valal do mesta po posilu, po gardistov. Čo je s tebou, Jerguš? Počuješ? Nesmieme ich pustiť do dediny, inak bude zle. Viem. Len si mať odprevadím. Prinesiem zo pár pušiek. To je už iná reč. Poznáte ho? Preboha, Jerguš, tomu sa radšej vystúp z cesty. Pušku! Ale neboj! Oko! Moje oko! Aj. Stiahni ma dole, k Jelšovej vode. Kto se? Nikdy som vás tu v našom kraji nevidel. Podliak, mám sa ti spovedať. Jelšovou vodou nazývajú tamten potok iba ľudia z nášho kraja. Ja som tu doma, rozumieš? A mám tu nejaké účty. Ak mi ešte raz prídeš do cesty, tak... Aké účty? Nie ste vy náhodou... Rogožník! Jergu, zblázil si sa! Teraz nemáme čas na takéto pletky! To je Rogožník! Vrah! Rogožník! Neverte mu! Nikdy som také meno nepočul! On ma chce zabiť! On ma chce zabiť! Zabiť! Dostanem. Veď ešte uvidíš, kto som. Mne sa trasú ruky. Dajte pušku inému. To nie! Aby to šľak trafil. Fuj. A bude tam aj náš Jakub? Asi. Syn proti otcovi, aby to... Mierte do dvoch!
Kam? Do otcovej matere. Zatím drž papuľu. Ešte sme nevyhrali. Všetci zostanú na svojich miestach. Myslíš, že sa vrátia? To isté, prídu od lesa. Rozdielte strelivo. Ruth! Olovrant! Olovrant! Daj mi kusok! No, daj, daj! Musíme sa schovať, už i tak nemáme nábojov. Žena na deťo mne ublížia. Tak! Nervu! Nervu! Poďme! Škulibovci! Všetci na Richtárov dvor! Škulibovci, počujete? Bakujte sa! Vydrž. Ešte nie je koniec. Kde si bol? Všetci sa rozutekali. Neboj sa. Zadovážime si zbraní a strelivo. Ovedo! Nebabri sa s ním. Musíš sa prebrať, inak by si toho nič nemal. Zblaznil si sa. Zastrel ho, nemáme čas. Čo chceš robiť? Počúvam. Mne. Martinovi. Tak sme sa predsa stretli, pán Fischer. Nesmiete. Tak vidíš. Takto som sa ho páľal ja i môj kamarát. A ja kapitána. K strelbe! Rybáci!
Utekajte! Nedajte sa! Šťastia. A kto za to môže? Len čo napíšem do úmrtnej listiny? Nešťastie. Nešťastie. Prišiel si, Jerguš? Tam ho nedávaj. Jeho nešťastná mať dostala suchoty. Kto prišiel? Jazuska. Zrobu nárob. Dosť, dosť. Jerguš, môžeš tu zostať. Nie, Joko Šelkuľa. Pôjdem svojou vlastnou cestou. Pre iný nosím iba smrť. Viem, kam pôjdeš. Lenže nezabudni, svet nie je hora, Jerguš. Hore narazíš na strom. V živote na človeka. Prečo mi to hovoríte, Uja? Pretože ti nemá kto poradiť. Pluhavý.
na pol ryti ho obsedím a pozri. Pozri, čo mi spravil. Ha, ha, ha. Je vášho Akiaš, ja tvojho. Zničím do koreňa. Rozsúpem, rozsúpem. Veď vravím, že nie je doma. Rabuje. To nie je pravda. Chytia ho a obesia. A ak nie, ja mu karku vykrútil. Rozsúpem. Zašliapem ako hada. Takto. Netvor. Čo ti môj syn urobil? Ešte sa pýtaj. Ty striga. Gulky sa ma báli. A on mi oko vybil. Ďobolaní jastrap. Ale to mi draho zaplatí. Zbojník, ha? Môj syn nie je nejaký zbojník. Bránil sa. Bráj! A čo je on? Zbojníkov syn! Už si zavolá? Tak ja ti to teda poviem. Nechcem. Nie, prebo! Ten tvoj sa plano zachoval. Nik nevie, ako to bolo. Ale vie! Aj zbojník musí mať svoju čest. Zaprisahám ťa. Jerguš sa o tom nesmie dozvedieť. Nesmie. Aha. Nesmie. Stihlo nás toľko nešťastia, chlapče, že by to iným vystačilo aj na tri životy. Lenže čo ty? Nevládzem sa už ani pomstiť, ani odpúšťať. Zlí sa už vyšmykli a dobrých skosila smrť. Sám neviem, aký som. A čo urobím? Syn môj, stretneš ešte ľudí a spoznáš aj sám seba. Ale na toho zatúlaného vojaka nedaj. Akého vojaka, mama? Tej ozrutnej čiapke. Radšej som ti to nemala ani povedať. Stále chodí k nám a čo si hľadá. Lozí po povale. Neviem, čo tam hľadal. Vykrikoval, že vyhodí do vzduchu celý svet. Ja sa z toho človeka zbláznim. Ja viem, čo tu chcel. Chytajte, mama. Musíme ich ukryť inde. Ale to, čo hľadá, nenájde. Viem, čo hľadáš, Rogožník. Korisť. Ty blázon. Strašíš ľudí a sám nemáš čisté svedomie. Stoj! Stoj! Tu máš, čítaj.
Toto si mal hľadať. Úpis od Fischera. Vraj zaplatí, až predá. Ten sviniar Fischer nás všetkých oklamal. Nauskal proti sebe. A preto si zabil môjho otca? Ja nie. Ja nie. Ja nie. Dynamit! Vyhodiť všetko do povetria. Celý tento skupiny. Prišli noví žandári. Prídu aj sem. Mali by sme zmiznúť. Pozri, Erguš, čo som našla. Zastrčené pod hradou. Priznám sa ti, ja, Rogožník, tvojho otca druh, nešťastný človek, som nevinne skantrol tvojho otca. Pane Bože, ja som to tušila. A preto zajtra ráno nás na úsvite zúčtujeme so všetkým. Ak sa nebojíš, príď do kameňolomu, Rogožník. Erguš, počkaj! To je pasca. Sám si povedal, že je to krutý človek. Erguš, čo ťa ta ženie? Neviem. Možno súcit. Možno. Hlúposť. Nepustím ťa, nikde nepôjdeš. Tu ma počkaj. Alebo chceš, aby sa zo mňa stal zbabelec? Erguš! Erguš!